zavádzame, aby som to povedal jednoducho a po slovensky a nepoužíval komplikovanú terminológiu v zákone, nasledujúci mechanizmus. Ak napríklad v rámci reštrukturalizácie sa ponúkne nezabezpečeným veriteľom, teda týmto malým firmám, živnostníkom, SROčkám, malým akciovým spoločnostiam, že ich pohľadávky budú uspokojené iba na 15% napríklad, tak v tomto prípade ten zostatok 85% tej pohľadávky do 100% automaticky neprepadne. Ale až do výšky 40% reálnej pohľadávky si budú môcť títo veritelia uspokojovať tie svoje požiadavky a svoje pohľadávky na úkor ziskov alebo iných príjmov, ktoré budú mať tie veľké firmy, ktoré zodpovedajú za tento marazmus, ktorý vznikol v rámci reštrukturalizácie. Rozhodli sme sa, že Slovenská záručná rozvojová banka odkúpi, alebo ponúkne, to nie je možné prikázať, ponúkne všetkým malým firmám, živnostníkom, SROčkám a rovnako aj akciovým spoločnostiam, teda veriteľom, že by od nich odkúpila táto banka pohľadávky, ktoré majú v procese reštrukturalizácie, predovšetkým v medializovanom prípade, o ktorom teraz hovoríme. A chceme odkúpiť ich vo výške 40%. V praxi to znamená, že živnostníci, SROčka a akciové spoločnosti nebudú musieť, ak príjmu túto našu ponuku, 4-5 rokov si vymáhať tých 15%, ktoré schváli reštrukturalizačný plán a potom v ďalších rokoch sa uspokojovať do 40% zo zisku a iných príjmov tej veľkej firmy, ale v pomerne krátkom čase môžu dostať okamžite 40% a naraz hodnoty pohľadávky, ktorú majú voči reštrukturalizovanej firme.